Teórie o nízkej kúpyschopnosti ľudí na Spiši dnes spadli. V Spišskej Novej Vsi dnes otvorili moderné obchodné centrum. Akciové ceny vyvolali nielen veľký záujem, ale doslova davovú psychózu. Tak toto sú spišsko-noveskí bojovníci proti kríze. Všetci s napätím očakávajú na chvíľu, kedy bude nové obchodné centrum otvorené. Tí najstatočnejší si dobré miesto v rade zaistili včasným príchodom. Prišli sme asi pred hodinou. Uvidíme, či to budú také ceny, jak sú na letákoch, potom minieme. A keď nebudú, otočíme sa. Polovičné ceny, tak oplatí sa. Niečo na obutie, niečo na turistiku. Bicykel a potasky. Presne o 8 ráno nákupu chtiví novovešťania vošli do obchodného centra. Obchody preplnené tovarom, ceny, ktorým ťažko odolávajú aj tí najskúsenejší, okamžite otvárali nielen oči, ale aj peňaženky. Kupujúci museli byť veľmi trpezliví, v niektorých obchodoch vznikali nekonečné rady. Nové obchodné centrum má dva primáty, jeden regionálny a jeden celoslovenský. Je najväčšie na Spiši a je to jediné nákupné stredisko v rámci celého územia Slovenskej republiky, ktoré vzniklo revitalizáciou textilnej fabriky. Nadšenie aj len kupujúcich, aký sme dnes zažili v Spišskej Novej Vsi, je splneným snom každého obchodníka. Zo Spišskej Novej Vsi Marek Baláš, televízia Markíza. A tu sú ďalšie témy. Osobný lekár Michaela Jacksona sa údajne priznal, že krátko pred smrťou podal spevákovi silné anestetiká. Vo Zvolene sa sporia o smreky na námestí. Jedni hovoria, že zacláňajú výhľad, druhým sa naopak páčia. A uvidíte aj radikálne odúčanie od fajčenia na opustenom ostrove, kde naozaj nemožno nájsť ani ohorok.